Zdravím vás všetkých. Ako vidíte, už mám čierne vlasy. Je tu so mnou Dalík. Ideme na taký menší výletík do Mikulova. Uvidíme ešte, čo tam budem točiť. Každopádne, teraz tam hodím nejaké zábery z toho, čo sa dialo tento víkend. Bol som s Míšou na výletíku v zoo v Zlíne, kde som sa tešil strašne dlho. Fotka s ptákem. What? Úplne v pohode. Zri, jak ti ukazuje zadok. Fú. Neviem, či to je zverejniteľné na... Ahoj, kozička. Čumí. Sa nebojíš, že ti odkusnú ruku? Ne. Jej. Jak vrti týmto? Jaký zápas MMA normálne. To bola tá zoo a dneska ideme, ako som spomínal, do Mikulova. Som zvedavý, čo tam bude, malo by to byť celkom pekné. Nachádzame sa práve na Svatom kopečku v Mikulovie. Máme tu za sebou nejakú takúto proste budovu. Tam ďalej bol nejaký kostolček, alebo čo to bolo proste. Je tu celá krížová cesta. Ja by som to nazval, že je to kalvária. Neviem, či aj tu v Čechách to takto nazývate, ale podľa mňa to je úplne kalvária. Máme tu Dalíka, kecáme, preberáme... Vychcanej Dalík. Tak, vychcanej Dalík. Preberáme strašne diptolky. Za mňa je toto strašne super taký priestor na tie diptolky, že sa strašne dobre dá pokecať proste o rôznych veciach. Máme po sebe obed za sebou, tak? Po sebe sme házali burgery. Burgery boli úžasné, Dalíkovi veľmi chutili, za mňa bolo taký v pohode. Teraz si ideme dať dezertík z mrzlinku a ideme smerom na ten zámok, či čo to je? Hrad. Ne, zámek. Oh my god! Wow! Práve sme v kostolnej veži, sme na medzi poschodí. Ideme zase vyššie a vyššie. Čo dali? Kámo, ale ja tu dostanem infarkt, to sa pohlo, to zabradli. Na nič končíme, lebo spadnem. Tady máme starý hodinový stroj, keby niekto chcel vidieť, ako vyzerali hodiny v roce 2015. Celý takový mechanizmus, ktorý... To je jak moje telo, taková velká pičovina, kvůli takový malý sračce. Tu už sme na vrchu a máme tu výhľad z veže. Že ja sa idem ešte pozrieť tu, no? Sú tu vianočné svetielka, ešte sa im ich asi nepodarilo dať dole. Tam sme byli nahoře. A tamhle nahoře sme byli. Stále v nejakých výškach. Ten, kto nemá rád výšky, nech radšej s nami ani nechodí. Co deláš? Kámo, keby si sa zachytil. A náš výlet na kostolnú väžu. Zajímavé. Je to tu pekný, kámo, aj tá záhrada nevyzerá ako špatne. Blížime sa k... Ja popravde neviem vôbec povedať, čo to je. Rána do pekel. Takže pozrite sa na to. Tu je takáto toto a tu navzadu. Že to vôbec nesedí do tejto architektúry. Zákaz väčšiny psov. Sledujte tam. Sú taký pejsek. Úplne mňa dostáva, že oni to museli postaviť do toho kameňa, sledujte. To človek alebo vták? Počuli ste to, ľudia? To je bludisko a sú tam asi nejaké ľudia, podľa mňa nejaká pani tam kričala, nech ju nájdu. To bol plán. To je Jaroslav. Co? A co on nepoznal? A jo, Serus Jaro. Co je tohle? To vyzerá zajímavo. Do komentárov chcem vedieť, čo to je. To nemyslím, kámo, čo keď sa to... Ľudia, toto fakt ma strašne fascinuje, že celá táto stavba je postavená na takejto proste skale. Oh my god! Wow! Došla nám objednávka, ja som si dal nejakú maču s malinovým džusom. Dalík má obyčajné flat white. A som strašne zvedavý, ako to chutí, ešte som to nechutnal. Paní zajebe, že to je ten influencerský trend, ne? No a pak ty vytáhneš telefon na to, takže ona úplně, takže on je ten influencer, to si...
Musím spĺňať všetky influencerské trendy, keď už natáčam tie vlogisky. Keď všetkým tým influencerom strašne tak chutí, tak... Neříkej nic, já se taky napiju. Mohol sa zamýšľať. Nevyzerať dvakrát, že by ti to chutilo. Kámo, to je regulární kraťa. No tak vidíš, tak je to dobré teda. Keď to toľko piješ. Musí to... Za mňa, ja to ešte vyskúšam vypiť. Akože nie slamko, ale... Tak to nedělej. Akože bez toho spodku. Je to zajímavé. Nepovedal by som, že by som to odporučil, ale je to minimálně zajímavé. Jako od babičky na chatě. Tomu jsem si samozřejmě zlatý, no. Nic jiného než zlato nejedeme, když je tady 2 hodiny odpoledne ve čtvrtek a sedíme si tady na zámku. Kávička, zámok. Taký normálny štvrtok nezamestnaných ľudí proste. Už som to tu spomenul asi 20 krát a spomeniem to ešte raz. Sledujte, jak to dokázali proste postaviť na tej skale. Stop it. Get some help. Úplne sa cítim, alebo... Princezna. Hej, ne? Úplne takto sa pozrieš na svoje kráľovstvo. Vidíš tam všetkých svojich poddaných. Hej! Hej, mi tam! Rovno pred nami tam, keď vidíte, tak je tá väža, na ktorej sme takisto boli. Wow, môžete sa sem prísť pozrieť 30 minút z Brna. Už sme späť z výletu, bol to taký krátky výletík do Mikulova. Od posledného vlogisku mám update k tomu môjmu progresu a Summer Ready, že teraz som bol mesiac v podstate chorý, ešte stále nie som 100%, čiže ešte stále som nebol cvičiť. Dúfam, že budem schopný tak do týždňa konečne dojsť do toho fitka a neuchorieť hneď po prvom zdvihnutí činky. Strašne sa mi zhoršila imunita. Choroba, ktorá by mi normálne trvala vylečenie 3 dní, tak teraz fakt už 3. týždeň proste a stále sa toho nemôžem úplne zbaviť. Tým pádom mám zlé správy a to je, že moja forma išla úplne do kopru. Každopádne ďakujem, že ste sledovali ďalší vlog. To bude pre dnešok všetko. Ak by ste chceli nejaké special video ešte s Dalikom, tak určite napíšte. Napadli ma, že by sme mohli natáčať rôzne kvízy a takéto veci, že keď nevieš otázku alebo niečo. Bude si zvať pornoherečky konečne. Môžem, ak nejaké poznáš. Janko pozná. Teším sa pri ďalšom videu. Čauko.